spánok, o spánku sme sa bavili. Toto bol jeden z mojich náročných pilierov. Tento rok na tom intenzívne pracujem a budúci rok už sa teším, lebo už som začal intenzívne pracovať, aby som neponocoval, lebo ak máte vysokú energiu, zoberte si, že ja som mal do dnešného dňa od septembra obrovský záhul, čo sa týka pracovne, informačne, vzdelávania, klienti, ľudia, nové veci, nové projekty, samozrejme komplikácie sa objavili v jednej alebo v druhej firme, teraz sa menia dane, takže je kopec vecí ešte do konca roka. Je piatok večer, 8:30 a ja úplne fungujem, čiže bez problémov, aby som mohol potiahnuť do 3:00, ale ja tým, že máme doma knihu Proč spíme, som pochopil, že ten spánok je pre mňa kľúčový, ak sa chcem ja ďalej zase tiež posunúť a byť v súlade so svojou dušou a nemíňať energiu na to, že ten organizmus sa ponocovaním vyčerpáva, tak som intenzívne zaviedol na tom, aby som na tomto pracoval a aby som tú energiu nestrácal. Takže toto sú také tie kľúčové faktory, ktoré by ste si mali všetci strážiť, aby ste sa dostali do rovnováhy. Takže po týchto 3 webinároch máme už vyskladané telo, čiže sme rozobrali, čo to telo potrebuje. Potom sme sa minule bavili o mysli a teraz tu máme dušičku, čiže toto sú 3 silné piliere, na ktorých je postavený váš vývoj a takisto vaša sila. A tým, že sme pootvárali všetky tieto úrovne, tak bude záležať na vás a laďte jednotlivo. Môžete si to zobrať tak, že to sú vaše 3 deti. Čiže je dieťa telo, dieťa mysel a dieťa duša. A každý deň sa postarajte o to, aby ste to mali vyvážené. Jedno z cvičení ešte na záver, ktorý vám vie pomôcť, lebo ja som niekedy pracoval 20 hodín denne, niekedy 24. Vždy som hovoril, že v určitej fáze môjho života ja som za týždeň naspal toľko, koľko človek za jeden deň. Lebo niekedy som spal 20 minút, niekedy hodinu. Ja viem, že to je obrovský úlet. Dneska, keby som mal knihu Proč spíme roky dozadu, v živote to nerobím. Len z nejakého dôvodu som si tou cestou mal prejsť. Samozrejme niekde som skrátil a vyčerpal tú energiu, ale ja nebudem si vyčítať, že keby som to vedel, mohol som inak žiť. Teším sa, že to viem teraz, lebo ľudský život je nastavený minimálne na 120 rokov, hovorí sa na stovky rokov, takže ja sa budem pokúšať dopracovať ten súlad, ale na to musí byť rovnováha vo všetkých tých úrovniach a mne vtedy, v tom momente, keď som takto dlhodobo to preťažoval, pomohol jeden môj kamarát, ktorý prišiel a zobral, že deň má 24 hodín, čiže to sú 3/3. 1/8 je spánok, 1/8 je práca a 8 hodín máš na ostatné aktivity. Čiže tých 16 hodín s nimi moc nevieme, čo robiť, môžeme to tak trošku presúvať hore-dole, ale 8 hodín je podstatné a to sa týka aj žien na materskej, lebo keď si tých 8 hodín rozdelíte, tak vám to vychádza cca 2,5 hodiny pre seba, cca 2,5 hodiny pre napríklad rodinu a 2,5 hodiny môže byť napríklad, že môžem to venovať niekde inde. Čiže ak zobereme normálne, že si vydelím, že mám 2,5 hodiny, tak sa môžete si to rozdeliť na nejaké úseky, že už keby som len zobral, že minimum, že pol hodinu sa venujem nejakému dynamickému cvičeniu a starám sa o to, aby som vyživoval to telo. Pol hodinu sa venujem vzdelávaniu, čiže napríklad teraz máte webinár, tí, čo ste s nami, tak máte cca 2 hodiny, kedy sa venujete mysli a vzdelávaniu. No a samozrejme, ak je to to, čo vás baví a fascinuje, zároveň podporujete aj dušičku, aj telo, ale
tie piliere, ktoré sme rozoberali pri jednotlivých, čiže pri tele, pri mysli a pri duši, tam musia byť všetky v súlade. Takže na základe toho už teraz viete vytvárať pevnú, stabilnú úroveň a ak zistíme, že ja som veľa meditoval, čiže viac som sa venoval tej duši a snažil som sa ukľudniť myšlienky a zabudol som, čo jem, či cvičím, alebo no tak doľaďujte to dieťa, ktoré bolo teraz zanedbané, že